Ja tam dochádzam. Takto myslím. Máte myslel tak. Čau. Tak, súčne s dverami. Už ti to ďusí urobil? Prosím? Veď odkladá ty, že ďusí ti musí niečo opraviť na tom projekte, tak sa pýtam, že či ti to už urobil. Ešte. Poď tam, Že či ti to už urobil. No háha, strašne vtipné, Dušan. som teba využiť to. Že si dosadneš. Tak prvo musí ísť táto noha, to skúsim. Musí ísť prvá noha a ja Som normálne tu nastal, on tam rozpráva, potom keď bude na tebe, tak si dosadneš. Tak, dobré. Dúfame ju. Pre mňa je rodina oveľa dôležitejšia ako robota. To ja viem, ale ty prídeš oveľa peňazí. Máme dosť peňazí. Ale veď Ty sa netešíš? ja sa teším, len nechápem, prečo tá náhla zmena. Ona nie je náhla, ja som na tým uvažovala už oveľa dlhšie, ale teraz som sa definitívne rozhodla. Muselo sa stať niečo, čo sa v tebe tak zlomilo.